Ty, máš aj video? Teraz natáčam, ale... Ne. A už sa úplne najblečie, čo sa dá. Na to nebaví. Na to nebaví. Pridaj mu! Však tam vidíme nejakú ďobku. Ty ho máš do dediny. Kokos, kde je? Do centra. Ať mu istý letaj. Lebo nevychádzajú fotky. Juro, potom ti poviem, keď dáš hore nohy, dobre? Ej, ti to nepospali boty. Aby ti to nepospálilo boty, jasné. On to má dobre, nemu nikto nejde do huby. To je taká škoda, že to není vidieť. No, keď brzdí. Brzdí, lebo skončím u nás vnútri. A, Auto ide. nech zapne ono na tie mlhovky. Daj sa na bok, Juro. Počkaj, Jurošku. Nech zapne mlhovky zadné. Juro, Silvo, zapni mlhovku. Ti jebe. Môžeme, počkaj. Juro, daj sa naopak, lebo pôjdeme do centra. Jed. Ja by som ho držala vzadu. Teda vpredu. Chudátka. Chudátka, hej, už aké sa skryve. Jed. Jed. Tak jak malé děcko. Poskočil. On sa chce iba držať. Ne. Jurašku, tebe hrábe. Ja som to už skúšal. Dobre to je. Ale polámeš sa. Počkaj. Nemáme. Nezavazuj si to tak. No iba sa drž. Jo. Ale vieš. Pomaly. Taká náhyť má lepšie. Kúkaj, ako papúda. A je dole. A jed, jed. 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 Jurašek nechá gaťa dole. Ja. Daj sa, Anky. To vydržali, veľmi to môžeš? No, zatiaľ hej. To ste blázne, Ferry. A plný. Jo. Ojeje. Zavriem si dve trošku, ako vidíš. Tak jo, ne, nevadí, nech to otvorené. Ono to tak spíš, hrubý. A Juro, nohy hore. A donesla. Húra, už sme po linke skoro. Juro, nohy hore. Dobre, jak chceš. Jed. Jo. Až do Borinky, do centra. Ku kostolu. Teraz je svetla. Teraz ťa bude vidieť aspoň. A ťa nebude lyžovať. Len tam bolo nejaké známe auto. Bože, ty kokos. Daj, daj. Dávaj. Juro, vykrýnkry. Ohnívá sa ne.